Spracované poznatky z knihy Umenie míňať peniaze od autora Morgana Housela. Časť 1. Peniaze nikdy neboli cieľ. Vždy boli len nástroj. Keď sa ľudí opýtaš, prečo chcú viac peňazí, odpovede bývajú podobné. Chcem väčší pokoj. Chcem slobodu. Chcem zabezpečiť rodinu. Chcem si užívať život. Chcem menej stresu. Chcem robiť, čo ma baví. Takmer nikto nepovie, že jeho životným cieľom je vlastniť papieriky alebo čísla na bankovom účte. A práve tu Morgan Housel začína svoju najdôležitejšiu myšlienku. Peniaze sami o sebe nemajú hodnotu. Sú iba nástrojom, ktorý nám má pomôcť vytvoriť život, aký chceme žiť. Problém je, že väčšina ľudí sa počas života prestane pýtať, aký život vlastne chce. Namiesto toho začne merať úspech iba rastúcim účtom, vyšším platom alebo drahším majetkom. Cieľ sa nenápadne zmení. Nástroj sa stane zmyslom. A práve v tomto okamihu vzniká nekonečný kolobeh, z ktorého sa veľmi ťažko vystupuje. Človek si myslí, že ešte potrebuje o niečo viac. Ešte vyšší príjem, ešte lepšie auto, väčší dom, väčší investičný účet. Lenže hranica dosť sa neustále posúva. Čím viac dosiahneš, tým vyšší štandard začneš považovať za normálny. To, čo bolo kedysi snom, sa veľmi rýchlo stane samozrejmosťou. Autor preto upozorňuje na jednoduchú, ale mimoriadne silnú otázku. Na čo vlastne tie peniaze slúžia? Ak na túto otázku nevieš odpovedať, budeš celý život zbierať prostriedky bez jasného cieľa. Je to podobné, ako keby si celý život vyrábal tehly, ale nikdy nezačal stavať dom. Veľká časť finančných problémov pritom nevzniká preto, že ľudia zarábajú málo. Vzniká preto, že nevedia, čo od peňazí očakávajú. Peniaze potom používajú na riešenie problémov, ktoré s nimi vôbec nesúvisia. Niekto si myslí, že nový dom vyrieši pocit nenaplnenia. Iný verí, že luxusné auto zvýši jeho sebavedomie. Ďalší očakáva, že vyšší príjem prinesie pokoj. Niekedy sa to na krátky čas naozaj stane, no veľmi rýchlo sa ukáže, že problém nebol v peniazoch. House opakovane zdôrazňuje, že osobné financie sú oveľa viac o psychológii než o matematike. Väčšina rozhodnutí nevzniká po dôkladnom výpočte. Vznikajú na základe emócií, minulých skúseností, strachu, túžby zapadnúť alebo potreby niečo si dokazovať. Práve preto dvaja ľudia s rovnakým príjmom môžu robiť úplne odlišné rozhodnutia a obaja budú presvedčení, že konajú správne. Autor opisuje príbehy ľudí, ktorí vyrastali v úplne odlišných podmienkach. Jeden človek vyrastal v stabilnej rodine, kde sa plánovalo na 10 ročia dopredu. Druhý vyrastal v prostredí, kde bolo úspechom zabezpečiť večeru na dnešný deň. Pre prvého je prirodzené investovať, myslieť na dôchodok a odkladať spotrebu. Pre druhého je budúcnosť príliš neistá na to, aby jej obetoval dnešné potreby. Obaja sa správajú logicky, len vychádzajú z úplne odlišných skúseností. To je jedna z najdôležitejších lekcií celej knihy. Každé finančné správanie dáva zmysel, keď poznáš dostatok informácií. Táto veta mení spôsob, akým sa pozeráme na peniaze. Prestaneme sa pýtať, prečo je ten človek taký nezodpovedný? Začneme sa pýtať, aký príbeh ho priviedol k tomuto rozhodnutiu. To isté platí aj o nás samotných. Možno si celý život myslíš, že si jednoducho sporivý človek, ale možno je za tým detstvo, počas ktorého si videl rodičov zápasiť s domy. Možno míňaš viac, než by si chcel, nie preto, že si nezodpovedný, ale preto, že si vyrastal v prostredí, kde peniaze predstavovali uznanie alebo pocit bezpečia. Naše finančné návyky nie sú náhodné. Sú výsledkom desiatok rokov skúseností, ktoré si často ani neuvedomujeme. Práve preto House varuje pred jednou z najčastejších chýb. Neporovnávaj svoje finančné rozhodnutia s rozhodnutiami iných ľudí. Nikdy nepoznáš celý ich príbeh. Nevieš, čo zažili ako deti. Nevieš, čoho sa boja. Nevieš, aké hodnoty dostali od rodičov. Nevieš, čo pre nich peniaze symbolizujú. A rovnako ani oni nepoznajú ten tvoj. Keď sa ľudia hádajú o peniazoch,
Často sa nehádajú o čísla. Hádajú sa o svoje životné skúsenosti. To vysvetľuje, prečo neexistuje univerzálny návod na správne míňanie. Niekto utráca za cestovanie a považuje to za najlepšiu investíciu života. Iný investuje všetko do domu, pretože dom pre neho znamená bezpečie. Ďalší si najviac cení voľný čas a preto radšej pracuje menej aj za cenu nižšieho príjmu. Kto z nich má pravdu? Možno všetci. Preto Housel hovorí, že osobné financie sú predovšetkým osobné. Neexistuje jedna správna definícia dobrého života. Existuje iba život, ktorý dáva zmysel tebe. A práve odtiaľ sa odvíja každé dobré finančné rozhodnutie. Nie od toho, čo robia ostatní. Nie od toho, čo ukazujú sociálne siete. Nie od toho, čo spoločnosť označuje za úspech. Ale od hlbokého pochopenia vlastných hodnôt. Preto možno najväčšou investíciou nie je kúpa akcií ani nehnuteľností. Najväčšou investíciou je spoznať samého seba. Pretože až keď vieš, čo od života naozaj chceš, vieš rozhodnúť, na čo majú tvoje peniaze slúžiť. A v tom spočíva skutočné umenie míňať peniaze. Časť 2. To, za čo míňame peniaze, prezrádza viac o našich emóciách, než o našom bankovom účte. Jedna z najzaujímavejších myšlienok Morgana Housela je, že ľudia si myslia, že kupujú veci. V skutočnosti však takmer nikdy nekupujú samotné veci. Kupujú pocity, ktoré s nimi spájajú. Auto nie je len dopravný prostriedok. Dom nie je len miesto na bývanie. Luxusné hodinky neukazujú iba čas. Každý z týchto predmetov nesie určitý príbeh. Predstavuje identitu, status, pocit úspechu alebo bezpečia. Preto dvaja ľudia môžu zaplatiť rovnakú sumu za rovnakú vec, ale v skutočnosti kupujú niečo úplne odlišné. Jeden si kúpi drahé hodinky, pretože celý život obdivuje precíznu mechaniku a remeslo. Druhý preto, že chce ostatným dokázať, že sa mu podarilo uspieť. Tretí preto, že vyrastal v chudobe a luxus je pre neho symbolom víťazstva nad vlastnou minulosťou. Navonok ide o rovnaký nákup. Psychologicky ide o 3 úplne rozdielne rozhodnutia. A práve preto Housel tvrdí, že peniaze sú oveľa viac o psychológii ako o financiách. Každé finančné rozhodnutie je totiž do veľkej miery rozhodnutím emocionálnym. Veľmi často si ani neuvedomujeme, že peniaze používame na uspokojovanie potrieb, ktoré s financiami vôbec nesúvisia. Kupujeme si pocit istoty. Kupujeme si uznanie. Kupujeme si pocit, že niekam patríme. Kupujeme si potvrdenie vlastnej hodnoty. Alebo sa snažíme zaplniť prázdne miesto, ktoré peniaze nikdy zaplniť nedokážu. Autor uvádza veľmi silnú myšlienku. Ľudia si myslia, že chcú drahé veci. V skutočnosti chcú rešpekt, obdiv a pozornosť. Je to nepríjemná pravda, pretože si o sebe radi myslíme, že sme racionálni. Že kupujeme kvalitnejšie auto kvôli spoľahlivosti alebo väčší dom kvôli pohodliu. Samozrejme, niekedy je to pravda. No veľmi často ide o niečo hlbšie. Každý človek má prirodzenú potrebu byť prijatý, byť rešpektovaný, byť niekým. Materiálne veci sa potom stávajú skratkou k tomuto pocitu. Luxusné auto akoby hovorilo: pozrite sa, som úspešný. Veľký dom hovorí: dokázal som to. Drahé oblečenie hovorí: patrím medzi úspešných ľudí. Lenže práve tu prichádza jedna z najdôležitejších lekcií celej knihy. Pozornosť získaná cez majetok je neuveriteľne krátkodobá. Keď si kúpiš nové auto, okolie si ho všimne. Možno jeden deň, možno týždeň, možno mesiac. Potom sa stane súčasťou bežného obrazu. To, čo malo priniesť obdiv, sa veľmi rýchlo stane samozrejmosťou. Ľudia si na všetko zvyknú. Rovnako ako si zvykneš ty na svoj nový majetok. A práve preto je naháňanie statusu nekonečná hra. Ak potrebuješ ďalšie a ďalšie materiálne dôkazy vlastného úspechu, nikdy nebudeš mať pocit, že ich je dosť. Každý nový úspech vytvorí iba ďalší štandard.
Housel preto ponúka veľmi jednoduchú otázku. Koho rešpekt vlastne chceš získať? Ak je odpoveďou cudzí človek na parkovisku alebo neznámi ľudia na internete, potom budeš celý život hrať hru, ktorú nikdy nemôžeš vyhrať. Ak je odpoveďou tvoja rodina, partner, deti alebo najbližší priatelia, situácia sa úplne mení. Títo ľudia totiž len veľmi zriedka hodnotia tvoju hodnotu podľa auta alebo veľkosti domu. Oveľa viac si pamätajú, ako sa pri tebe cítili. Či si mal čas, či si vedel počúvať, či si bol spoľahlivý, či si bol láskavý, či si bol človekom, na ktorého sa mohli obrátiť. Autor preto spomína myšlienku tzv. Obráteného nekrológu. Predstav si svoj pohreb. Predstav si, čo by o tebe mali hovoriť ľudia, ktorí ťa poznali celý život. Pravdepodobne by si nechcel počuť vetu mal nádherné auto, ale skôr bol skvelým otcom. Vždy pomohol. Bol čestný. Vedel rozosmiať každého. Vedľa neho sa človek cítil bezpečne. Tento jednoduchý experiment odhaľuje obrovský rozdiel medzi tým, čo naháňame počas života, a tým, čo nakoniec považujeme za skutočne dôležité. Na konci života totiž takmer nikto nemeria svoj úspech podľa počtu štvorcových metrov domu alebo hodnoty investičného účtu. Meria ho podľa vzťahov, podľa ľudí. Podľa toho, či po sebe zanechal niečo hodnotné. Housel zároveň nehovorí, že luxusné veci sú zlé. Nie je nič nesprávne na tom, ak si človek kúpi pekné auto alebo krásny dom. Otázkou však je, prečo to robí. Ak si ich kupuje preto, že mu prinášajú radosť a zlepšujú kvalitu života, je to úplne v poriadku. Ak ich však kupuje preto, aby získal hodnotu vo vlastných očiach prostredníctvom názoru ostatných, vstupuje na veľmi nebezpečnú cestu. Názory ľudí totiž nikdy nebudeš vedieť kontrolovať. Dnes ťa obdivujú, zajtra ti závidia. Pozajtra si nájdu niekoho úspešnejšieho. Ak postavíš svoje sebavedomie na uznaní okolia, budeš celý život závislý od niečoho, čo nemáš vo svojich rukách. Skutočne sebavedomí ľudia preto nepotrebujú neustále dokazovať, že sú úspešní. Ich identita stojí na tom, kým sú, nie na tom, čo vlastnia. Autor spomína zaujímavý paradox. Čím viac človek dokáže ponúknuť svetu svojim charakterom, vedomosťami, humorom alebo schopnosťou vytvárať hodnotu, tým menšiu potrebu cíti ukazovať svoj úspech prostredníctvom majetku. Naopak, čím menej si verí vo vlastnú hodnotu, tým väčšie pokušenie má nárádzať ju symbolmi úspechu. Preto najväčším statusovým symbolom často nie je luxusné auto. Najväčším statusovým symbolom je človek, ktorý si môže dovoliť nič nedokazovať. Človek, ktorý nepotrebuje ourovať okolie, pretože jeho hodnota nevychádza z vecí, ale z charakteru. A práve v tomto bode sa mení aj význam peňazí. Prestávajú byť nástrojom na získavanie obdivu, začínajú byť nástrojom na vytváranie života, ktorý je bohatý nie navonok, ale zvnútra. Pretože skutočný rešpekt sa nikdy nedá kúpiť. Dá sa iba zaslúžiť. A peniaze môžu podporiť kvalitný život, no nikdy nenahradia vlastnosti, pre ktoré si nás ľudia budú vážiť aj vtedy, keď raz všetok majetok zmizne. Časť 3. Najväčším nepriateľom bohatstva nie je nízky príjem. Je to nekonečná túžba po ďalšom. Existuje jedna otázka, na ktorú si väčšina ľudí odpovedá úplne nesprávne. Koľko peňazí človek potrebuje, aby bol spokojný? Intuitívna odpoveď znie, že existuje nejaké konkrétne číslo. 1 000 000 eur, 10 miliónov, alebo určitý mesačný príjem. Keď sa tam raz dostanem, budem mať pokoj. Morgan Housel však ukazuje, že realita funguje úplne inak. Väčšina ľudí, bez ohľadu na to, koľko zarába, odpovedá podobne. Potreboval by som približne dvojnásobok toho, čo mám dnes. Človek s príjmom 2000 eur si myslí, že 4000 by vyriešili všetky jeho problémy. Človek so 4000 eurami verí, že skutočný pokoj prinesie 8000.
Majiteľ firmy si myslí, že potrebuje dvojnásobný obrat. Milionár sníva o desiatkách miliónov. Miliardár sleduje rebríčky ďalších miliardárov. Hranica spokojnosti sa neustále posúva. Nie preto, že by sme boli nevďační, ale preto, že tak funguje ľudský mozog. Autor vysvetľuje, že mozog v skutočnosti netúži po peniazoch ani po veciach. Mozog túži po novosti, po očakávaní, po vzrušení z ďalšieho cieľa, po dopamíne. Dopamín je chemická látka, ktorá nás motivuje pokračovať. Nie je odmenou za vlastníctvo. Je odmenou za očakávanie, že niečo získame. Preto je často vzrušujúcejšie plánovať kúpu nového auta, než ho o rok vlastniť. Preto sa človek teší na dovolenku celé mesiace, no po návrate sa veľmi rýchlo vracia do bežného života. Preto prvé dni v novom dome pôsobia výnimočne, no o pár mesiacov sa z neho stane obyčajné prostredie. Nie preto, že by bol dom horší, ale preto, že mozog si zvykol. Tento proces sa nazýva hedonická adaptácia. Je to jedna z najsilnejších psychologických síl, ktoré ovplyvňujú naše finančné správanie. Človek sa dokáže prispôsobiť takmer všetkému. Vyššiemu platu, lepšiemu autu, luxusnej dovolenke, krajšiemu bývaniu. Veci, ktoré kedysi vyvolávali obrovské nadšenie, sa postupne stanú bežnou súčasťou života. A práve vtedy prichádza ďalšia túžba, ďalší cieľ, ďalší nákup, ďalšia predstava, že tentoraz už budem naozaj spokojný. Housel tým nechce povedať, že človek nemá mať ambície. Naopak, ambície sú dôležité. Bez nich by nevznikali firmy, inovácie ani pokrok. Varuje však pred tým, aby sa ambície nezmenili na nekonečné odkladanie spokojnosti. Mnohí ľudia žijú spôsobom, keď dosiahnem ďalší cieľ, začnem si život užívať. Keď splatím hypotéku, keď zarobím prvý milión, keď predám firmu, keď odídem do dôchodku. Lenže potom príde ďalší cieľ a ďalší a ďalší. Nakoniec človek zistí, že celý život pripravoval budúcnosť, ale nikdy nežil prítomnosť. Preto autor rozlišuje dve emócie, ktoré si ľudia často zamieňajú. Prvou je šťastie, druhou je spokojnosť. Šťastie je intenzívne, je krásne, ale je krátke. Je to pocit po kúpe nového auta, po povýšení, po výhre, po splnení veľkého sna. Lenže šťastie prirodzene vyprchá. Spokojnosť funguje úplne inak. Nie je hlučná. Nie je dramatická. Je pokojná. Je to stav, keď človek prestane premýšľať nad tým, čo mu ešte chýba. Prvýkrát má pocit, že tento okamih je dostatočný. Že nemusí neustále utekať za ďalším cieľom. Housel opisuje svoju príbuznú, ktorá žila z veľmi skromného dôchodku. Podľa bežných finančných ukazovateľov bola chudobná. Nemala veľký dom, necestovala po svete, nevlastnila luxusné veci. Ale zároveň necítila, že jej niečo zásadné chýba. Mala záhradu, knihy z knižnice, čas, pokoj, rodinu. Jej očakávania boli malé a práve preto bola psychologicky bohatá. Autor tvrdí, že stretol miliardárov, ktorí nepôsobili ani zďaleka tak spokojne ako ona. To je veľmi silná myšlienka. Finančné bohatstvo a psychologické bohatstvo nie sú to isté. Finančné bohatstvo hovorí, koľko vlastníš. Psychologické bohatstvo hovorí, koľko ešte potrebuješ na to, aby si bol spokojný. A práve druhá veličina často rozhoduje o kvalite života oveľa viac. Preto Housel ponúka možno najlepšiu definíciu bohatstva v celej knihe. Bohatstvo nie je to, čo máš. Bohatstvo je rozdiel medzi tým, čo máš, a tým, čo ešte stále chceš. Táto definícia úplne mení spôsob uvažovania. Zrazu sa ukáže, že existujú ľudia s priemerným príjmom, ktorí sú nesmierne bohatí. Nie preto, že vlastnia veľa, ale preto, že nepotrebujú viac.
A existujú miliardári, ktorí sa cítia chudobní. Nie preto, že by niečo nemali, ale preto, že ich túžby rastú rýchlejšie ako ich majetok. Moderná spoločnosť nás neustále presvieča, že ďalší nákup nás priblíži k lepšiemu životu. Marketing funguje práve na vytváraní pocitu nedostatku. Ukazuje nám ideálnych ľudí, ideálne domy, ideálne autá, ideálne dovolenky. A nenápadne nám podsúva myšlienku, že nám stále niečo chýba. Housel odporúča robiť presný opak. Vedome si všímať, čo už máme. Nie preto, aby sme prestali rásť, ale preto, aby sme sa naučili tešiť z výsledkov vlastnej práce. Pretože človek, ktorý nevie oceniť dnešok, nebude vedieť oceniť ani zajtrajšok. Ak dnes nevieš byť spokojný s tým, čo máš, je veľmi nepravdepodobné, že to dokážeš po ďalšom zvýšení príjmu. Zmenia sa len čísla, nie spôsob premýšľania. A práve tu sa ukazuje najväčší paradox peňazí. Najväčším luxusom totiž nie je možnosť kúpiť si čokoľvek. Najväčším luxusom je prebudiť sa ráno bez pocitu, že ti k šťastiu ešte niečo zásadné chýba. Nie preto, že si dosiahol všetko, ale preto, že si sa naučil vážiť si to, čo už máš. Keď človek zvládne túto zmenu myslenia, prestáva hrať nekonečnú hru porovnávania sa s ostatnými. Peniaze už nie sú nástrojom na dokazovanie vlastnej hodnoty, ani na naháňanie ďalšieho dopamínového impulzu. Stávajú sa tým, čím mali byť od začiatku. Prostriedkom, ktorý podporuje dobrý život, nie jeho náhradou. A možno práve schopnosť povedať si mám dosť patrí medzi najvzácnejšie finančné zručnosti, aké môže človek počas života získať. Časť 4. Peniaze dokážu vyriešiť veľa problémov. Tie najdôležitejšie však medzi ne nepatria. Jednou z najväčších ilúzií, ktorú si o peniazok vytvárame, je predstava, že vyšší príjem automaticky prinesie lepší život. Predstavujeme si, ako budeme bývať v krajšom dome, cestovať po svete, jazdiť na lepšom aute a budeme mať menej starostí. Je prirodzené myslieť si, že viac peňazí znamená viac šťastia. Morgan Housel však upozorňuje na niečo, čo si uvedomujú najmä ľudia, ktorí už veľké bohatstvo dosiahli. Peniaze dokážu odstrániť množstvo nepríjemností. Dokážu kúpiť pohodlie, kvalitnejšie zdravotníctvo, viac voľného času alebo bezpečnejšie prostredie pre rodinu. Dokážu výrazne zlepšiť kvalitu života. Ale existuje hranica, za ktorou už peniaze prestávajú riešiť tie problémy, ktoré človeka trápia najviac. Nevyriešia osamelosť. Nevyliečia zlý vzťah. Nenaučia deti vážiť si rodičov. Nezabezpečia dobrých priateľov. Nevytvoria zmysel života. Neprinesú vnútorný pokoj. Autor uvádza viacero príkladov extrémne bohatých ľudí, ktorí napriek obrovskému majetku zápasili s depresiami, nešťastnými vzťahmi alebo pocitom prázdnoty. To je veľmi dôležité pochopiť. Keď človek ešte peniaze nemá, môže si predstavovať, že práve ich nedostatok je hlavnou príčinou jeho problémov. Keď ich neskôr získa a problémy nezmiznú, prichádza nepríjemné precitnutie. Ak bol človek nešťastný predtým, často zostane nešťastný aj potom. Len v krajšom dome, s drahším autom, na exotickej dovolenke. Housel cituje myšlienku hudobného producenta Ricka Rubina, ktorý povedal, že najťažšia depresia môže prísť práve vo chvíli, keď sa splnia všetky tvoje sny. 20 rokov veríš, že jeden veľký úspech vyrieši všetko. Potom ho dosiahneš a zistíš, že si stále tým istým človekom. To je bolestivé poznanie. Nie preto, že úspech nemá hodnotu, ale preto, že od neho očakávame niečo, čo nikdy nemohol priniesť. Práve preto autor opakovane zdôrazňuje rozdiel medzi komfortom a šťastím. Peniaze výrazne zvyšujú komfort života. To je nepochybné. Ale komfort nie je to isté ako spokojnosť. Môžeš spať v luxusnej spálni a zároveň mať nepokojnú myseľ. Môžeš lietať prvou triedou a pritom sa cítiť osamelo.
Môžeš vlastniť niekoľko domov a nemať miesto, ktoré by si nazýval domovom. A naopak, môžeš žiť v malom byte, mať priemerný príjem a pritom sa každý večer tešiť na rodinu, priateľov a život, ktorý má pre teba zmysel. To neznamená, že peniaze nie sú dôležité. Sú. Nedostatok peňazí prináša stres, neistotu a obmedzuje možnosti. Housel však upozorňuje, že po prekročení určitej úrovne už kvalitu života určujú predovšetkým iné faktory. Vzťahy, zdravie, pocit užitočnosti, zmysluplná práca, čas, pokoj. Tieto veci sa nedajú jednoducho kúpiť. Možno najdôležitejšou myšlienkou celej knihy je preto úplne iná definícia bohatstva, než akú nás učí spoločnosť. Skutočne bohatý človek nie je ten, kto môže kúpiť všetko. Skutočne bohatý človek je ten, kto vlastní svoj čas. Čas je totiž jediná mena, ktorú nemožno zarobiť späť. Každé euro, ktoré zarobíš, môžeš získať znova. Každú hodinu života stratenú dnes, už nikdy. Práve preto Housel považuje finančnú nezávislosť za oveľa hodnotnejší cieľ než samotné bohatstvo. Nezávislosť znamená možnosť povedať nie. Nie práci, ktorá ťa ničí. Nie klientovi, ktorého nechceš. Nie ľuďom, ktorí z teba vysávajú energiu. Nie rozhodnutiam, ktoré sú v rozpore s tvojimi hodnotami. Najväčšou silou peňazí teda nie je to, čo si za ne môžeš kúpiť. Najväčšou silou je možnosť rozhodovať sa slobodne. Pauza. Heslo je káva. Pokračujeme ďalej. Autor zároveň upozorňuje na ďalší zaujímavý paradox. Veľa ľudí sa počas života vzdáva slobody výmenou za vyšší príjem. Pracujú viac, kupujú väčší dom. Vyššie splátky ich nútia pracovať ešte viac. Kupujú drahšie auto. Vyššie náklady si vyžadujú ešte vyšší príjem. Postupne sa dostanú do situácie, keď síce zarábajú viac ako kedykoľvek predtým, ale zároveň majú menej slobody ako kedysi. Ich majetok ich nezačal oslobodzovať. Začal ich vlastniť. To je presný opak toho, na čo mali peniaze slúžiť. Skutočné bohatstvo preto nespočíva v tom, koľko vecí vlastníš. Spočíva v tom, koľko vecí vlastní teba. Každá nová vec totiž neprináša iba radosť. Prináša aj zodpovednosť. Treba sa o ňu starať. Poistiť ju, opravovať ju, splácať ju, premýšľať o nej. Každá vec si postupne začne nárokovať čas a energiu. Preto Housel odporúča míňať peniaze predovšetkým na to, čo zvyšuje kvalitu života. Nie na to, čo zvyšuje iba vonkajší obraz úspechu. Kupovať si viac času namiesto viac povinností. Investovať do zážitkov, ktoré vytvárajú spomienky. Budovať vzťahy, ktoré budú mať hodnotu aj o 20 rokov. A predovšetkým, vytvoriť si život, ktorý nebude potrebovať neustále porovnávanie s ostatnými. Na úplnom konci knihy zostáva veľmi jednoduchá, ale mimoriadne silná myšlienka. Väčšina ľudí celý život hľadá odpoveď na otázku, ako zarobiť viac peňazí. Oveľa dôležitejšia je však otázka, ako ich premeniť na lepší život. To sú totiž dve úplne odlišné disciplíny. Prvá vyžaduje schopnosť vytvárať hodnotu. Druhá vyžaduje múdrosť. Morgan Housel ukazuje, že skutočné umenie míňať peniaze nespočíva v luxuse ani v asketizme. Spočíva v schopnosti rozpoznať, čo má v našom živote skutočnú hodnotu a smerovať peniaze práve tam. Nie tam, kde na chvíľu zapôsobia na cudzích ľudí, ale tam, kde nám prinesú viac pokoja, viac slobody, viac času s rodinou a viac života podľa vlastných pravidiel. A možno práve to je najväčšia definícia bohatstva. Nie mať možnosť kúpiť si čokoľvek, ale nemať potrebu kupovať veci, ktoré nepotrebuješ, len preto, aby si zapôsobil na ľudí, ktorých názor pre tvoj skutočný život nemá takmer žiadnu hodnotu. Vtedy peniaze prestávajú byť cieľom.
Stávajú sa verným služobníkom života, ktorý si vedome vybral.